Čaute! Na dnes som si pre vás prechystal vlastne, čo pre vás chystáme tento týždeň. Ukážem vám novinky. Takže, tuto mám prechystané. Pozrite, krásne modely, nádherná farba, elegantný strih. Postupne nahodíme na e-shop. Toto ľahko nakombinuješ. Či si dáš košelu, či si dáš tričko, či si dáš vysoké topánky, či si dáš sandálky, či si dáš tenisky, či si dáš hocičo, bude to vyzerať super. Hore na prekrete môžeš dať aj koženú bundu, môžeš dať sačko, bude to vyzerať super. Máme v týchto dvoch farbách, postupne nahodíme na e-shop. Toto sú brutálne novinky, ktoré ešte nemáme na e-shope. Potom pokračujeme ďalej, ukážem vám, pozrite tento trenchcoat. Krásny, proste dvojradové zapínanie, ako si môžete všimnúť. Tuto je zaujímavý ten golierik, tuto ako sa pozrite, zaväzovacie, nádherné. A mne sa páči aj tento detail, ten rukav je taký hrubší a keď chceš, tak si ho môžeš aj tuto skrátiť, že si ho o jedno ešte pripneš a bude to vyzerať super. Nebude taký široký ten rukav, ale jak sa pozriete zozadu, krásne prepracovaný. Tiež ešte úplne je to brutálna novinka, nahodíme na e-shop. Pokračujeme ďalej, ukážem vám, pozrite. Krásna pasíkavá košela, nádherná farba, ľahko kombinovateľná. Môžeš si ju stiahnuť v pase, keď chceš ukázať pás. Môžeš ju nosiť aj bez toho pasku. Bude vyzerať fakt, že brutálne. Tu keď si pozrieme, tuto ten spodok je tiež krásne prepracovaný, takže úplná bomba. Pokračujeme ďalej a novinka z Vikola. Pozrite. Fakt, že brutálna. Mne sa páčia tie váčky. Tuto je spredu, je tak predĺžená, je zaujímavo šitá, ako si môžete všimnúť. Úplne brutálna. Toto je veľkosť, máme na veľkosti S, myslím si, že máme aj M, aj L, ale pozrite, z boku je nádherný. Pozrite, ako je ten rozpor robený. Brutálny model, fakt, že krásny, výborný materiál. A pokračujeme ďalej, tiež také brutálne novinky. Pozrite, táto krátka košela, tuto je taký zaujímavý detail, ako si môžete všimnúť. Toto nakombinuješ, dáš si vysoké rifle, vysoké s vysokým pásom. Brutálny model, tiež krásny. Dokombinuješ k hocičomu. Potom pokračujeme ďalej a ukážem vám, toto je tiež bomba. Pozrite, tá sukňa s opaskom a k tomu takýto zvršok nádherný, keď pekne nakombinuješ, tomu si môžeš dať aj koubojky v hnedej farbe, bude to vyzerať brutálne. Toto je fakt, že pekný model. Sukňa je na gumu s opaskom, pekne prepracovaná. Je to trošku taký hrubší materiál, lebo je to do tohoto počasia. Úplne super, tiež krásne prepracovaný. Takýto krátky trenchcoat. A pokračujeme ďalej, úplná bomba. Pozrite.